V sobotu premiér Heger diktátorsky vyhlásil, že plánuje povinné očkovanie proti Covidu. Vakcínou, ktorá na západe nezabrala. Vláda ide opäť zaviesť brutálny lockdown, pozatvárať prevádzky a pozamykať zdravých ľudí doma. Súčasná amatérska vláda totálne nezvláda situáciu. Slovensko je v riešení korona krízy najhoršie na svete. Ešte aj africké štáty bez vakcín to zvládajú lepšie. Policajti a vojaci sú zneužívaní na špinavú prácu. Sú pod tlakom zo všetkých strán. Je správne a úplne logické, že sa začínajú búriť. Veď do polície a do armády nešli na to, aby mlátili ľudí obuškami a pomáhali vláde zavádzať novodobú totalitu. Vláda ubližuje matkám aj našim deťom. Svojou neschopnosťou, svojimi príkazmi a zákazmi ničia životy celých rodín, veď pomaly nás nepustia s deťmi ani kúpiť jedlo. Z rutinnej návštevy u lekára sa stala trauma pre mnohých rodičov. A to len preto, že máme vlastný názor. Vážení občania, toto šialenstvo už musí prestať. Hlas desiatok tisíc ľudí z nedávnych protestov je jasný. Slováci si želajú okamžitý koniec tejto vlády. Táto vláda už nemá absolútne žiadnu dôveru a absolútne žiadnu autoritu. Práve preto sa uchyľuje k čoraz násilnejším a brutálnejším metódam voči svojim vlastným obyvateľom. Ako taký zdochyňajúci kôň kope do všetkých naokolo. Ak sa tomuto nepostavíme, tak to už bude len a len horšie. Demokratické referendum zmarili a petičné hárky státisícov ľudí hodili do koša. S protestov sa ministri len arogantne smejú. Preto nastal čas na naozaj ultimátny nástroj slušného občianského odporu. Nastal čas na generálny štrajk. Ľudia už nemajú inú možnosť. Generálny štrajk však nespravia politici. Musí to byť iniciatíva od ľudí. Mnohí občania sú pripravení zabojovať týmto spôsobom o svoje práva a o svoje živobytie. Potrebujú však cítiť silnú politickú oporu. Niekoho, kto sa ich zastane na tej najvyššej úrovni. Páni politici z opozície, pán Pelegrini, pán Fico, poďme do toho. Postavme sa za ľudí, ktorí sú ochotní týmto razantným, ale slušným spôsobom zabojovať proti tejto vláde. Proti zavádzaniu totality, proti prúdkému dražovaniu energií a potravín, za zachovanie dôstojnosti a sociálnych istôt. Váš hlas zaznie v masmediách skôr ako ten náš. My zatiaľ nemáme toľko mediálneho priestoru. Máme však odvahu a odhodlanie postaviť sa za občanov a nedovoliť totálny rozklad štátu a stratu slobody. Kedy, keď nie teraz, má ísť národ do generálneho štrajku? Ak sa za štrajkujúcich postavia všetky naše strany, tak ľudia sa nebudú musieť báť. My z Republiky sme pripravení a čakáme len na vás. Pomôžme ľuďom, pomôžme Slovensku.